1600 block. I just wanna rock. I just wanna I just wanna rock. Body out of ya. Shorty got that body out of ya. Máme tu štvrtok, presne 2 dni pred začiatkom závodu na 10 km, ktorý chcem dať pod 45 minút. Aktuálne som v Euroveji. Máme niečo po 12. Dnes mi dokončili škole skôr, čiže idem si už takto skoro vyzvihnúť číslo. Plus oni ešte dali aj, že prvých 500, čo si vyzvihla sa to štartovné číslo, tak dostane zdarma nejaké matné okuliare. Čiže verím, že za 17 minút tu ešte 500 ľudí nebolo, ale teším sa na to a už to sakra blíži a chcem si to tú sobotu na maximum užiť. Štartovné číslo máme, bola tam teda obrovská rada, tam za mnou to furt stojí a dobrá správa, máme aj tie okuliare, ktoré som chcel a ideme domov a už iba proste zregenerovať. Zajtra dám nejaký posledný výklus, už iba proste zahriať tie nohy, dám si možno nejakú 1x300 a nejaké rovinky, už proste iba v tom tempe zahrajem tie rýchlostné vlákna a už potom proste sobotu už to proste nejak padne. Verím tomu, že sub 45 na 10 je reálny, že som sa natrénoval dostatočne a bude to v mojich silách a budem sa tam pokúšať odviesť maximum a práca je hotová a ideme si užiť dezert. Máme tu piatok večer a to znamená jediné, už to je menej ako 24 hodín do štartu. Takto za 24 hodín už budem vedieť svoj výsledok, jak som dopadol a či som zabehol sub 45 minút 10 km. Každopádne dneska ráno som už mal posledný beh, jak som vstal, tak som vlastne šiel behať. Dal som si vlastne nejaké 3 km úplne easy, potom 1x200 metrov v tom tempe, v ktorom chcem zajtra bežať tú desiatku, aby som proste zahrial nohy a proste rozprúdil tie rýchlostné vlákna. A potom som dal ešte 4x100 metrov, nič viac, proste toto bol celý tréning dneska. Už proste iba tak doklepnúť a v tej hlave si to tak odškrtnúť, že no, dal som do toho fakt maximum, ale bude to proste rýchly závod, 45 minút, nie je dlhá vzdialenosť, pôjde to proste rýchlo, raz sa napijem, gel si jeden pre istotu beriem, ale to neviem, či vôbec budem dávať, pretože tých 45 minút tam ani neviem, či to vôbec potrebujem, dosa najem ešte zajtra pred tým závodom, keďže štartujem až o 4. tak tam toho jedla bude ešte viac, než keby som napríklad štartoval o 9. o 10. jak potom štartuje ten maratón a polmaratón nedelu. Tí štartujú vlastne o 9. a štartujem až o 4. Čiže tu budeme mať dosť veľa možností sa najesť a proste doplniť to, čo to telo potrebuje, tie sacharidy. No a ja už si pôjdeme pozrieť nejaký film, nejaký seriál a už pôjdem spať, nech mám dobrý spánok, kvalitný spánok. Ideálne by som chcel 9 hodín, nech sa fakt vyspím, nech to telo čo najviac zregeneruje. Ešte si trošku pomasírujem potom kotníky touto loptičkou, ktorú som si kúpil v Decathlone, pretože posledné 4 tréningy som dosť pociťoval, že akoby vonkajšia časť chodidla ma dosť bolela pri došlapoch, viac menej iba hlavne po behu, že keď som dobehol, tak potom proste treba 6 hodín ma fakt bolela tá vonkajšia časť tej nohy, tak som si práve na to kúpil takúto loptičku a teraz posledné 4 dny som si to masíroval a už to je v pohode. A na poslednom intervalovom tréningu už to bolo úplne cajk a pribehol som úplne fresh domov. No a zajtra potom zo sebou na ten závod beriem aj Peťa aj Davida, ktorí sa postarajú o to, aby ste vy z toho mali čo najlepší vizuálny zážitok. Dobrú noc a zajtra to ideme zúročiť. Presne 3 hodiny do štartu, ja tým, že sledujem dosť bežeckých influencerov a dosť bežcov, tak som to spravil takto krásne všetky veci, ktoré si tu beriem, to je tak proste flat fotka z hora. Tu môžete vidieť moje štartové číslo 5110, takto krásne červené, toto štartové číslo mi sa asi páči najviac, čo som kedy mal. Tuto beriem Adizero Adidas Evo SL, potom jeden gel pre rezervu, keby sa čokoľvek stalo, možno sa tam ešte pred štartom. Na toto si dám za chvíľku Tempo Hydrate od Davidalu, elektrolyty, doplniť proste tekutiny, nech ma to hydratuje, nech som poriadne hydratovaný ten závod. No a tuto potom svoje brýle. Na raňajky som mal už iba lievance a na obed cestoviny, ale obedoval som de facto veľmi skoro, o 11 som si už dal obed a ja sa tam ešte za takú polhoďku ešte rýžovú kašu, to je nejak 2,5 hodiny do štartu, nech mám fakt istotu, že mám dosť sacharidov, ale zároveň sa nechcem úplne prejesť, aby som to stihol vlastne stráviť, pretože 2,5 hodiny je už taký hraničný, kedy už by sa malo byť posledné jedlo pred tým závodom. 3 hodiny by bolo úplne ideálne, ale úplne to nestíham, to už by som mal teraz jesť, než ešte spravím, než vám to natočím, tak bude akurát tá 1:30. Moje posledné jedlo pred závodom, rýžová kaša, Jim Beam vlastne s príchuťou čokolády, či je o to ešte lepšie, nejaké jahody v tom a ešte proteínová granula na tom. Plus som zmiešal tej kaše ešte grécky jogurt
Tak jo, dobrú chuť, posledné jedlo pred závodom a to je to palivo, ktoré mi v tom verím, že ešte na poslednú chvíľu dokáže pomôcť. Máme si kilometr rozklus, máme presne pol hoďku asi do štartu. Tak vyzerá medzi tým rozklusom nejaké 2 km, 200 metrové rovinky, tak proste pripravím tie nohy na tú rýchlosť. V jednej fľaške mám jonťák, v druhej mám tempo, čiže to si ešte nejak pogolgám pred závodom. Ešte tam mám. Prvé 2 km som sa snažil bežať o trošku pomalšie, než by som mal, takzvaný som zvolil negatív split, aby ste práve na tú druhú polku závodu, kde reálne začína ten váš závod, mali čo najviac energie to ešte prípadne pušnúť na nejaké lepšie tempo. Musím však povedať, že ale príprava na tento závod a všetky tie ťažké tréningy, tie intervalové tréningy, ktoré dosť často boli aj proti vetru, čiže to bol proste jeden čistý veľký hell, tak sa zúročili a takto fresh, ako som sa cítil väčšinu závodu, som ešte asi nikdy v živote nezažil. Veľkou výhodou na tomto závode boli aj pacery, ktorí bežali na 45 minút, takže to bol môj záchytný bod. Vedel som, že ak to chcem splniť ten svoj cieľový čas, tak by som mal byť veľmi blízko nich, ideálne s nimi v skupine, aby sa mi to práve podarilo. Do 8 km cca som bol s nimi v skupinke a navzájom sa podporovali, hecovali sa, ale pri 8 km som pociťoval, že mám ešte naviac, mám tam tú energiu, že nie som proste nejak extra zničený, tak som začal ešte naposledy zrýchlovať. Ďakujem. 48 jeho výsledný čas. 44, niečo. Máme to, let's go. PR-ko nakoniec spadlo, bol to čas 44 minút a 45 sekúnd oficiálny, všetko super, radoval som sa, až do chvíle, než mi volal Peťo a prišiel som za ním a povedal mi správu, že spadol z bicykla a dosť nešťastne a proste padol na lakeť a došiel za mnou s tým, že ho nevie vystreť. Vtedy som bol taký, že proste čo sa stalo a úplne zrazu tá radosť prešla do toho, že je tu nejaký problém a neskončilo to úplne najlepšie, tak jak to mohlo skončiť, plus aj to, že na pravej nohe mám teraz aktuálne plus gear a nemôžem nejakú chvíľku teraz behať a verím, že do nedele to bude cajk a budem sa môcť postaviť na štart behu Devín. Aktuálne je útorok, keď tento voiceover nahrávam. Každopádne potom s Peťom sme tam hľadali niečo, nech mu to aspoň trošku pozrú nejakí tí záchrani, čo tam sú, že či to má zlomené alebo nemá. Tam povedali, že to takto úplne nevedia posúdiť, dali mu to do obväzu a viac tým urobiť nevedeli. Čiže vlastne Peťo, ktorý mi bol natáčať, tak úplne ku koncu toho závodu, tam potom na zelenom moste, kedy sa už zbiehal dole, tak nešťastne spadol na ten lakeť, ale nakoniec prišla dobrá správa o deň neskôr, že tú ruku nemá zlomenú, ale má to iba silno narazené a bude to asi v pohode, nebude mať žiadnu sádru, čo som si tedy úplne uľavilo, že fú, že chvála sa mi nič nestalo. A tu chcem hlavne povedať, že proste dávajte si pozor, keď takto jazdíte na bicykloch. Teraz to bolo také, že proste natáčali u toho, ale nespadol s kamerou má vtedy v batohu, čiže nebolo to akože na vine toho, že by počas toho natáčala a vtedy spadol, ale dávajte si pozor, keď proste jazdíte, neviete, čo sa vám kedy môže stať a jeden zlý pohyb, jeden zlý krok, tam môžete proste ten život otočiť o 180 stupňov kľudne. Čiže tak, ale aj závod bol super, dopadlo to pekne, nebola tam viac menej žiadna kríza a skončilo to úplne cajk, nebol som v tom cieli nejak zničený, jedine možno potom tie posledné 2 kilometre. Už to bolo náročnejšie a tam už som sa proste musel zatnúť a zatnúť tie zuby a nejak to dať, ale PR-ko z toho bolo 44 minút, 45 sekúnd. Tempo pod 4,30 na kilometr, čiže super, som z toho rád, mám z toho mega radosť a som zvedavý, kam to napríklad posunieme takto o rok a jaký čas budeme takto o rok na tomto ČSOB Matoni 10 km behu
a tam by som možno už chcel to hecnúť po tých 40 minút. To je veľmi ambiciózny cieľ takto za rok, ale uvidíme. Medzi tým by som určite dal niekedy 43 minút, po 43 minút, potom treba 42 minút, 41 minút. Uvidíme, kam sa to vyvinie a mega sa na túto cestu teším. A behanie ma v poslednej dobe extrémne baví a extrémne to chytilo. A teraz ma úplne sere, že kvôli tomu plusgearu na tej nohe nemôžem behať. A tak je čas proste na cyklokariéru a trošku bude zo mňa cyklozmrt takzvané. Nie, každopádne ďakujem, že ste video sledovali, budem mať zďaleka odber, no a message z tohto voiceoveru je, dávajte na seba pozor, pretože nikdy neviete, čo sa vám môže stať proste a jak vám jeden zlý krok, jeden zlý pohyb na bicykli alebo hocičo, môže ten život obrátiť o 180 stupňov. Zatiaľ sa majte čo možno najlepšie, športujte, hýbte sa a vidíme sa už čoskoro u ďalšieho videa buď tu, alebo na hlavnom kanáli. Zatiaľ sa majte a čaute.